Prišiel za mnou muž so žiadosťou o liečbu na úspech. Bolo nevyhnutné, aby v určitom čase získal $50,000 pre svoje podnikanie. Časový limit už takmer vypršal, keď ku mne zúfalo prišiel. Nikto nechcel investovať do jeho podniku a banka jednoznačne odmietla pôžičku. Odpovedala som. Predpokladám, že ste v banke stratili nervy. Čím ste stratili svoju moc? Môžete ovládať akúkoľvek situáciu, ak sa najprv sami ovládnete. Vráte sa do banky, dodala som. A ja to preliečím. Moja liečba bola nasledovná. Ste zajedno v láske s duchom každého, kto je spojený s bankou. Nech z tejto situácie vzíde božská myšlienka. Odpovedal. Žena, hovoríte o nemožnosti. Zajtra je sobota. Banka sa zatvára o 12:00 a vlak ma tam dostane až o 10:00. A zajtra vyprší časový limit. A tak či tak to neurobia. Je príliš neskoro. Odpovedala som. Boh nepotrebuje čas a nikdy nie je neskoro. S ním je všetko možné. Dodala som. Neviem nič o podnikaní, ale viem všetko o Bohu. Odpovedal. Všetko to znie dobre, keď tu sedím a počúvam vás, ale keď idem von, je to hrozné. Žil vo vzdialenom meste a týždeň som o ňom nepočula. Potom prišiel list, v ktorom stálo. Mali ste pravdu. Vyzbieral som peniaze a už nikdy nebudem pochybovať o pravde všetkého, čo ste mi povedala. Videla som ho niekoľko týždňov neskôr a opýtala som sa, čo sa stalo. Očividne si mal predsa dosť času. Odpovedal. Môj vlak meškal a prišiel som tam len o 15 minút 12. Potichu som vošiel do banky a povedal som, prišiel som si po tú pôžičku a bez otázky mi ju dali. Bolo to posledných 15 minút času, ktorý mi bol pridelený a nekonečný duch nemeškal. V tomto prípade by tento muž nikdy nedosiahol úspechu sám. Potreboval niekoho, kto by mu pomohol držať sa vízie. To je to, čo môže urobiť jeden človek pre druhého. Ježiš o tom vedel pravdu, keď povedal, ak sa dvaja z vás zhodnú na zemi o čokoľvek, o čo budú prosiť, stane sa im od môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Človek sa príliš približuje k svojim vlastným záležitostiam a stáva sa pochybným a vystrašeným. Priateľ alebo liečiteľ jasne vidí úspech, zdravie a prosperitu a nikdy nezakolíše, pretože to nie je jeho osobná situácia. Je oveľa jednoduchšie podržať druhého ako seba. Preto by človek nemal váhať požiadať o pomoc, ak má pocit, že pochybí. Jeden bystrý pozorovateľ života raz povedal, žiadny človek nemôže zlyhať, ako niekto vidí ako úspešného. Taká je sila vízie a mnoho úspešných ľudí vďačí za svoj úspech partnerovi, súrodencom alebo priateľom, ktorí v neho verili a bez váhania sa držali dokonalého vzoru.